pozor, pozor! Od pondelka v Lidli vaše obľúbené značkové produkty za bombastické ceny. Nezmeškajte túto ponuku. Gel na pranie OMO, rôzne druhy len 9,99 za 5 litrov. Suché krmivo pre psy iba 8,99 za 10 kg. Brev Color Active len 2,99 za 3 kusy a množstvo kvalitných slovenských výrobkov za skvelé ceny. Lidl, správna voľba.